Dobrý podvečer vám želám. Mám tu pre vás taký úžasný balíček, ktorý vlastne nám pripravila firma pre vás, pre nás k Vianociam. Je veľmi podľa mňa šikovný, úplne za symbolickú sumu. Je to v takéto krásnej taštičke šikovnej, tak to vám ukážem krásne do kabelky. Hodnota toho balíčku, to čo je vo vnútri, je 113 eur a teraz v decembri je tá vianočná ponuka 66 eur. Takže je to balíček pre očné okolie. Viete s tým spraviť aj lifting očného okolia, tak poďme si ukázať, že čo je vo vnútri. Prvá vec, čo je v tomto balíčku, je totálny bestseller a to sú tieto vankušiky hydrogelové. Sú to vlastne úžasné také slzičky, ktoré prilepíte na očka alebo lokálne, kam potrebujete, aby vás tam dobre hydratovali a spevňovali, vypínali, vyžehlili, ukludnili, všetko, čo potrebujete. Je tam vlastne 32 účinných látok, ktoré každá má za úlohu niečo iné. A toto, keď chcete naozaj, že sa dôkladne starať o to očné okolie, toto odporúčam úplne každej jednej žene mať vo svojej výbave. Takže sú tam hydrogelové vankušiky. Potom je tam samozrejme očný krémik, ktorý vám bude parádne úplne vpíjať sa do tej pleti, že úplne sa vám tam nestratí, pretože to bude krásne vyhydratované od tých vankušikov. Takže očný krém, nutnosť každé ráno, každý večer a je to vlastne z kolekcie novej zázračnej ultimátnej sady 3D. Takže máte tam resveratrol, máte tam peptidy a je naozaj veľmi taký príjemný, smotanková konzistencia. No a tretí produkt, ktorý je v tom balíčku, je samozrejme korektor pod oči. Týmito produktami vlastne je to také z tej starostlivosti pestujúcej, kedy naozaj systematicky sa staráme, vyživujeme, dávame tam tie protivrázkové látky, účinky, komplexy. Takže tým sa naozaj pravidelne staráme, aby sme spomalili a odvrátili vlastne nejaké porušenia a defekty na tom očnom okolí, aby sme ho udržovali vo výbornej, vynikajúcej kondícii. No, ale predsa len ešte môžeme tomu trošku aj korekciou prejsť a na to slúži vlastne korektor pod očí, ktorý má v sebe špeciálne pigmenty, je to aj taká špeciálne vyvinutá farba, aby to bolo presne na vlastne túto oblasť, aby to krásne odrážalo svetlo, aby sa to tam krásne lámalo. A vlastne ten lifting viete spraviť tak, lifting samozrejme robíme aj týmto, ale keď ho chcete ešte opticky spraviť, ten lifting, tak vlastne korektorom si môžete potiahnuť ešte takto, ako keby, že túto linku ťaháte ešte tak pomyselne vlastne sem a vy si ten korektor dáte takýmto spôsobom, na toto miesto takú čiarku, tam ho pekne rozpracujete, tým si zosvetlíte túto časť očného okolia a tým opticky vlastne spravíme to, že ako keby sa vám toto zdvihlo. Takže naozaj to robí taký super lifting očného okolia. Takže v tomto balíčku za 66 eur máte korektor na oči, očný krém a vankušiky, hydrogelové vankušiky pod oči. Je ich tam vlastne 30 párov, čiže 60 kusov. Toto je vianočný balíček pre očné okolie.